Penzión Ždiaranka. Upokojujúca sila prírody Belianských Tatier a Spišskej Magury v spojení s pobytom v penzióne Ždiaranka tvorí dokonalú kombináciu relaxu a jedinečných zážitkov. Penzión patril už v medzivojnovom období medzi najnavštevovanejšie ubytovne kvôli nedotknutej prírode, zaliatej letným slnkom, ako aj kvôli zimným športom a kotvičkovým vlekom, tzv. Dvojstovkám. Okolie navštevovali hlavne turisti z NDR a pre veľký počet ich domáci neraz ubytovali aj v manzartkách. S týmito zahraničnými hostiami sa spája aj vtedajší úsmevný názov Ždiaru Trabantovo. Penzión Ždiaranka sa nachádza v Belianských Tatrách v rázovitej goralskej dedinke Ždiar pri poľských hraniciach nedaleko Slovenského raja, Pienin, Nízkych Tatier, Nového Targu i Zakopaného. Výhodná poloha penziónu umožňuje dostupnosť všetkých okolitých krás len do 1 hodiny. S batohom na chrbte a s dobrou náladou môžete vykročiť po jednom z mnohých turistických chodníkov, odhaľujúcich skrytú krásu Vysokých a Belianských Tatier i nepoddajnosť Geralchovského štítu. Pocítite dých tradícií pri splave na putiach v Červenom kláštore. I zasnežené okolie Ždiaru má čo ponúknuť najmä milovníkom zimných športov v skicentrách Strednica a Bachledova dolina, aj na privátnych vlekoch vzdialených len 50 metrov od penziónu. Pôvodnú ubytovňu Ždiaranka postavili a sprevádzkovali Vitekovci z Prahy v rokoch 1932 až 1934. V 70. rokoch bola zatvorená a následne zbúraná. Až v roku 2006 až 2007 bola postavená a otvorená nová Ždiaranka rodinou Pavla Bachledu zo Ždiaru. Penzión Ždiaranka disponuje 2- a 3-posteľovými izbami, niektoré majú aj balkón a taktiež aj rodinnými izbami. Izby sú vybavené TV zo SAT, kúpeľňou z WC a Wi-Fi pripojením v celom objekte. Na čerstvom vzduchu rýchlo vytrávi. Prázdnemu žalúdku ulahodíte tradičnými aj medzinárodnými špecialitami našej reštaurácie s unikátnou panorámou Belianských Tatier, s raňajkami, obedom i neskorou večerou. Po namáhavej túre vás na letnej terase upokojí výhľad na Javorinku, Hlúpy vrch, Hlásnu skalu, Vidlu, Havran a Muráň. Útulná reštaurácia je symbiózou dreva, kovu a kameňa. V pohodlí Koliby organizujeme firemné akcie aj rodinné podujatia, zabavíme vás aj pri biliarde. Wellness centrum s relaxačným bazénom s priezračnou vodou z horskej Meďodolskej bystriny, prameniacej v Javorovej doline vo Vysokých Tatrách, fínskou saunou, hydromasážnymi tryskami a uvoľňujúcimi masážami, zregeneruje unavený organizmus s nádychom romantického západu mesiaca. Na letnej terase nad bazénom nachytáte bronz. V objekte sa nachádza vykurovaná lyžiareň a požičovňa bicyklov. Vaše ratolesti si vybijú prebytočnú energiu na trampolíne a vy pri goralskej veselici, ktorú pre vás pripravujeme raz týždenne. Deti do 12 rokov majú až 20% zľavu z ceny pobytu. Penzión Ždiaranka v srdci Ždiaru si získa srdce každého návštevníka.